Spoločnosť Kosid je na zimnú údržbu pripravená. K dispozícii sú ľudia aj technika. Na jednu zmenu je plánovaných 22 ľudí na ručné práce. V prípade kalamitnej situácie je možné ich počet navýšiť. Z pohľadu tých mechanizmov máme vo flotile zhruba asi 40 vozidiel. Z toho cirka polovica tých veľkých mechanizmov, ktoré používame na hlavné ťahy, na trasy MHD, na štvorprúdové cesty a potom zhruba asi polovica malých mechanizmov, ktoré budú smerovať do tých bočných ulic alebo na parkoviska respektíve náchodníky. Problémy nie sú ani s posypovým materiálom, ktorého majú na sklade dostatok. Oficiálne sa zimná údržba začala 1. novembra a skončí sa posledný marcový deň. Náklady odhaduje spoločnosť na 1,4 milióna eur. Na prvom mieste sú predovšetkým tie hlavné ťahy, to znamená tie štvorprúdové cesty a potom následujú bočné ulice, chodníky a parkoviska. Tieto priority sa nemenia, má to aj nejakú svoju logickú úvahu. Predovšetkým sa ľudia potrebujú ráno dosať do práve a potrebu by zabezpečené tie základné funkcie toho mesta, to znamená, že práca rýchle lekárske zdravotnické pomoci, záchranárov a podobne. No a potom prichádzajú náraty ostatné. Aktuálne informácie o zimnej údržbe nájdete na web stránke mesta Košice aj Kositu, kde sú rozdelené vozovky a komunikácie podľa dôležitosti. Obyvatelia sa môžu obrátiť aj na bezplatnú zelenú linku. Minulého roku tá zelená linka bola o jednom pracovníkovi, ktorý obsluhoval niekoľko desiatok hovorov, ktoré prichádzali v priebehu dňa. Takže ak dôjde k také situácii ako v januára, februári, bude ten počet zamestnancov, ktorí budú zelenú linku obsluhovať posilnený. No a zriadili sme aj e-mailovú adresu zimná Údržba, kde bude možné zaslať akúkoľvek požiadavku spojenú so zimnou údržbou. Kosit bude zabezpečovať aj čistenie plôch či parkovisk pre komerčných odberateľov. Pre nich má vyčlenené vlastné mechanizmy aj ľudí. Nebude to teda na úkor mesta.